Ahojte, zdravím vás z podcastu s Petrom a s Ferom a dnes som sa veľmi tešil na nášho dnešného hostia, ktorého ani veľmi predstavovať nemusím, pretože je každému veľmi dobre známy. Je ním bývalý predseda Kresťansko-demokratického hnutia, náš eurokomisár a bojím sa, že nestihnem povedať všetky funkcie, ktoré v živote stihol a kde pôsobil, a je ním Janko Figel. Janko, vitaj. Ďakujem, Peťo, ďakujem, Ferko. Ďakujem veľmi pekne, že si prišiel, Janko. A začneme tak, ako začíname vždy. Mnoho ľudí ťa pozná, ale skús tak trošku o sebe povedať, že kto je Janko Figel, kde sa narodil, kde pôsobil a ako sa vlastne dostal k politike. Tak figliarsky, alebo tak vážne. Voľa, keď hovorili, že čo figel, to grož, no tak snažím sa aj s úsmevom niesť ťažkosti života, ktorých je, a viete, keď sa tak ide do kopca a už človek naberá aj letokruhy, tak musím si uvedomovať, že tie limity sú, ale to kráčanie a život celkovo dáva zmysel. Má rôzne fázy, rôzne etapy. Tá moja sa začala, alebo teda život samotný na východe. Som východniar aj tak hĺbšie duchom, alebo srdcom aj dušou. Srdcom aj dušou. Áno. Tak to sme všetci to som rád. Keď sa chcem dotknúť západniarov, tak im hovorím, že už v písme je napísané latinsky, to znie ex oriente lux. Z východu prišlo svetlo. On tam pokračuje. No a zase, keď chcem ich nejako tak aj povzbudiť, respektíve, a čo západ, tak tam tá odpoveď znie ex occidente luxus. Do západu prišlo či bohatstvo, alebo to začím ľudia. Dobre, toto budeme používať. Ale si nám nepovedal, že či až z takého ďalekého východu si, čiže až z nejakého orientu, alebo že odkiaľ presne pochádzaš? Tak to je relatívne, lebo svetové strany a vzdialenosti sa vnímajú relativizujúco, totiž pre niekoho môže byť ďaleko už východné Slovensko. To poznám takých Bratislavčanov, že vybrať sa tam treba 2 týždne, 3 týždne prípravy, plánovania. Východne ráno o 4:00 sadne do auta, o 9:00 je tu, vybaviť, čo treba, a po obede ešte už máme aj leteckú linku teraz, takže už to je letecká linka. Štefánik išiel domov, teda ako na západ zo Sibíre, smerom na východ. Teda cez východ sa dá dostať aj na západ. Nehovorím to pre iné, ale je dôležité mať také uvedomenie, že svet je náš, na jednej strane malý, na druhej do istej miery aj náročný, ale že je na ňom bod, odkiaľ vychádzame, a je na ňom bod, kde nakoniec aj završíme to putovanie, a možno to bude aj v mojom prípade znovu doma tam v Čaklove, to je pri Vranove, pekná obec, a Vranov je skôr z tých slabších okresov, ale to hovorím viac, pretože cítim s tým prostredím, vyrastal som v ňom. Rodinu veľmi poznačilo to, že moje meno mal predtým striko, mladý Jan, keď 26-ročný zmizol, a dodnes nevieme ani, kde má hrob, kde skončil. Tak, to bolo v ktorom roku? V 53. Ešte žil Gottwald a žil Stalin, aj keď Stalin potom už v marci 53 skončil, a neskôršie, alebo zakrátko, za pár týždňov aj Gottwald. No ale bola to doba krvavej či pomsty, alebo takého prenasledovania všetkých tých slobodne zmýšľajúcich ľudí, osobitne veriacich, však mnoho biskupov bolo žalarovaných, mnohí mladí, a vediem nadáciu Tunegu, Pučika, Tesára, boli popravení ako mladí ľudia za svoje ideály a nenásilný odpor voči komunizmu. No, tak to nesiem nielen vo svojom mene, ktoré mi otec dal s mamou po 7 rokoch, keď už jeho brata nebolo, a dodnes nevieme, kde je. Zároveň pamätám na tú súvislosť celý život. Napríklad, keď som bol vicepremiér slovenský za Radičovej koalície, tak som rokoval s premiérom Ruskej federácie, ktorým bol Vladimír Putin. A bolo to vo februári 2011, a okrem oficiálneho rokovania medzi teda vládnymi predstaviteľmi sme mali ešte osobný rozhovor, lebo som chcel zistiť, či sa nenájdu nejaké stopy po mojom strikovi na Sibíri. Lebo veľa ľudí vtedy hovorilo, že bol odvlečený, deportovaný do Gulagu. Tak dostal som potom aj oficiálne dokumenty, vyrozumenie, ale nenašli po ňom nejaké stopy. Ja to spomínam skôr preto, že
každý z nás by mal živiť, udržiavať pamäť a nie len na dátumy alebo na nejaké drobnosti, ale na vážne súvislosti. Lebo naša sloboda nie je zadarmo. Niekto ju zaplatil a niekto ju užíva. Ale tou splátkou má byť zodpovedná politika, zodpovedné konanie tak, aby tej slobody pribúdalo a nie ubúdalo a aby sa zveľaďovala v tom, čo ona má znamenať. Spravodlivý a aj teda prosperujúci život. Ty tak pekne hovoríš, že rozmýšľam, že kde naviazať na to, čo rozprávaš, ale zaujalo ma jedno, prepáč, lebo to boli veľmi zaujímavé, hlboké myšlienky, ale málo ľudí sa vie v úvodzovkách pochváliť, že rozprávalo na 4 oči s Vladimírom Putinom. Samozrejme, že Vladimír Putin v roku 2011, keď si ho ty stretol, bol asi iný Vladimír Putin, ako ho máme teraz, ale možno nie. Ako si ty spomínaš na to stretnutie a aký je Vladimír Putin napríklad v tom osobnom kontakte, ako na teba pôsobil? Tak pravdu povediac, sme nepripravovali ani jeden bod do rozhovoru a nečakal som, že tam bude výhybka, ale som tomu otvorený. A ten rozhovor bol zvláštne už tým, že sa konal pred polnocou v Kremli. Predstavte, február, tma, zima. My sme začali naše oficiálne rokovanie až o 10. večer, pretože bola mimoriadna udalosť vtedy a rokovanie medzi delegáciami sa posúvalo od ranných hodín popoludní, podvečer. Myslel som, že ho zrušia, ale nakoniec bolo o 10. a naše stretnutie o 11. A bolo to preto, lebo ruských robotníkov v Líbii v 11. roku ohrozovali teroristi z Islamského štátu. Bolo ich okolo 500 tých robotníkov a medzi nimi boli aj slovenskí inžinieri, ktorí tam projektovali a stavali železnicu v Líbii. A tak celý deň prebiehala vojenská operácia na záchranu týchto ľudí a aj sa podarilo a nakoniec ich dostali na more, na loď z toho libijského územia a teda zachránili aj slovenských občanov, aj tých ruských. Takže som chápal to oneskorenie a tú vlastne nočnú atmosféru v Kremli. No a potom sme sa odobrali do jeho kabinetu, do Putinovho kabinetu, pretože to bol osobný rozhovor a keďže ja hovorím rusky celkom tak. Говоришь по-русски. Môžem pohovoriť, lebo 12 rokov som sa učil, kedysi to bolo aj povinné, ale ja som mal rád jazyky. Tak nebol nejaký tlmočník pri tom. No a dobre sme sa porozprávali. A na mňa pôsobil konštruktívne, tak ľudsky. To nebol nejaký taký spolitizovaný rozhovor a už vôbec je nejaký súdružský. A možno, že sa aj v niečom zmenil, ale keď sme sa lúčili, sme si podali ruku, jak sa aj patrí, aj má, tak mi hovorí, prichodíte znova. Príďte opäť. No, bol som v Moskve, však aj v Petrohrade, a bývalom Leningrade, ale nebol som teda s prezidentom teraz už, alebo vtedy ešte. Ale to otvorené pozvanie som cítil ako úprimné, nie takú floskulu formálne. Tak stále to tak aj považujem. A prečo to hovorím? Lebo dnešný problém východu Európy je vlastne bratovražedná vojna. Rusko napadlo Ukrajinu, aj keď ten útok, respektíve celá tam situácia má svoje korene. Nemyslím si, že sme mali teraz do hĺbky, lebo to je veľká téma. Celý svet ju aj rieši, aj nerieši, žiaľ. Vojna na Ukrajine beží už 5. rok. Každý deň, každú noc ľudia zomierajú a trpia. A už to nie je hlavná správa, prvá správa, to už, sme si zvykli akoby. A to je strašné. To vám hovorím s vykričníkom. Ja som aj čakal, aj teda pracujem preto, aby riešenie prišlo. A prišlo zo strednej Európy, lebo z Ameriky neprišlo. Donald Trump sľúbil za 24 hodín, prešiel vyše rok a nič. Už to vzdal a už je to len obchod pre Spojené štáty, žiaľ. A Európania, tak okrem zbrojenia alebo nejakých sankcií, neponúkajú nič také tvorivé, čo by znamenalo mier. A samozrejme, ja nie som proti bezpečnosti a zbrojeniu v zmysle, že treba mať nástroje, ktoré nás ochránia, ale to ešte neznamená mier. No a to je veľká výzva. Viete, náš premiér hovorí, že nepredáme,
Nedáme ani náboj, no ale predávaj toľko ako nikdy v dejinách. Už sa to otočilo na biznis. A skôr by som čakal, že premiéri, tí, ktorí vidia a mali by vedieť o súvislostiach toho stavu celkového, prídu s riešeniami, s iniciatívami, s niečím, čo, viete, na čo netreba svaly, na to netreba super vyzbrojenie alebo jadrové zbrane, ale rozum a svedomie, tak ako to dokázal Schuman alebo Adenauer. Ponúkli s nepriateľným národom také východisko, ktoré dodnes funguje a prinieslo nielen mier, ale aj jednotu do západnej Európy a prosperitu. No a myslíš si, že treba ten ukrajinsko-ruský konflikt trpí práve tým, že nemáme tu takého Adenauera, Schumana, niekoho, kto by dokázal nejako tie protipóly spojiť? A ako očakávaš ty, že ten konflikt vôbec skončí? A kto to urobí? Kto to dá do poriadku? Myslím si, že nemáme ani takú mentalitu, také nastavenie. No napríklad ja som nepočul od francúzskeho prezidenta, aby nejakým spôsobom rozvíjal Schumannov odkaz. Ale ani od kancelára Merza vo vzťahu k Adenauerovi. A generál de Gaulle, Charles de Gaulle, dráždil Chruščova a komunistov celý svoj život dokonca, keď hovoril o Európe od Atlantiku po Ural. Pre nás akoby Európa, a hlavne pre tých ľudí v Bruseli, končila na hraniciach Schengenu. A to je chybná mentalita alebo chybný obraz. A keď takto zle čítame obraz, tak potom už máme, lekári to vedia veľmi dobre, keď diagnóza nie je dobrá, presná, dokonca je klamlivá, tak liečba bude neúspešná. No jednoducho potrebujeme to, čo pomohlo Európe, aspoň do tej miery, ako ju dnes máme spoločnú a mierovú, pokojnú. Tie princípy sú platné, živé, nie sú muzeálne, aplikovať teraz v 21. storočí. Samozrejme, už by to malo byť nie o uhli a oceli, ktoré vtedy boli nevyhnutné pre vedenie vojny a zároveň boli obrovským územím sporu medzi Francúzskom a Nemeckom, Poríne a Sársko, tam boli najväčšie bane a oceliárne. Dnes by to mala byť energetika, energie a infraštruktúra, prírodné suroviny, osobitné tie vzácne minerály, ktoré sú nevyhnutné pre čipy alebo batérie, alebo teda pre tú strategickú ekonomiku. Toto spojiť do spoločného trhu, tak ako oni urobili s uhlím a oceľou, už nie medzi Francúzskom a Nemeckom, lebo oni napríklad boli zodpovední, teraz myslím aktuálne, za plnenie minských dohôd a zlyhalo to. Garancie zo strany Francúzska a Nemecka boli slabé alebo nenaplnené, ale tá dohoda mala vzniknúť medzi USA a Ruskou federáciou. Sú to dve jadrové mocnosti. Sú to akoby krajiny v spore. Mnohí označujú vojnu na Ukrajine za náhradnú. Alebo teda vlastne vojnu, ktorú vedú veľký prostredníctvom malého alebo na území menšieho. A ak by sa vedeli dohodnúť, čo si myslím, že stále šanca je, tak takáto dohoda, otvorená ostatným v Európe, v Strednej Ázii a v Severnej Amerike, by vytvorila bezprecedentné spoločenstvo a spoluprácu v euroatlantickom priestore. Také nové spoločenstvo medzi Západom a Východom. Teraz to môže znieť ako sen, ale aj vtedy ľudia hovorili, že Schuman je naivný, že je iluzionista. Iní označovali, hlavne komunisti vo Francúzsku, označovali za zradcu. No ale pozrite, že máme Schumannov projekt a sme radi, že sme jeho súčasťou. No ale prečo si myslíš, že teda to musí prísť z dohodou len Ameriky a Ruska? A ako vnímaš potom tú Európsku úniu? Že naozaj ona už sa má potom len k tej dohode nejakým spôsobom pripojiť? Dobrá, veľmi dobrá otázka. Som rád, že si to aj nejak do tej súvislosti dal Európy. Každý by mal hovoriť za seba. No ale z Bruselu takáto myšlienka nezaznela doteraz, 5 rokov. Skôr opakujem, zbrojenie a sankcie. A celý ten proces okolo Ukrajiny bol braný ako, že buď Ukrajina sa pridá k nám, alebo k Rusku.
A pritom si pamätám, že ešte po roku 2000 samotný Putin vyjadril opakovane, verejne, záujem o vstup do Európskej únie a dokonca do NATO. Nebolo to brané vážne, ja už nechcem rekriminovať minulosť, ale túto mentalitu potrebujeme tu obnoviť. Povedané Vojtilovský alebo svätý Jan Pavol II povedal jeden obraz, ktorý Gorbačov veľmi rád citoval, že Európa to sú dve pľúca. Ktoré je dôležitejšie, práve či ľavé? Obidve nie. Zároveň kompatibilne zásobujú celý veľký priestor, teda telo, kyslíkom životodárnym. Európa mala by takto slúžiť svetu a sebe, no ale jedno pľúco krváca vo vojne a druhé pľúco slabo dýcha, lebo tam je sama ideológia a etický relativizmus. A to hovorím s vážnosťou, lebo sme súčasťou toho. To znamená, kyslíka je málo, pokoja je málo, tvorivosti je málo. Všetko je len konfrontácia. Alebo zadlžovanie, to znamená život na úkor budúcnosti. My konzumujeme ten mier, ktorý iní dosiahli, vydobili, ale netvoríme mier. A to je slabosť dnešnej Európskej únie. No ale to sme my. Robert Fico chodí do Bruselu. Tam je priestor na to, aby získal spojencov a prišiel s iniciatívou pre Ukrajinu. Takisto v NATO. A zmenila sa tá Európska únia? Ty si bol teda našim eurokomisárom, vidíš to do detailu, ako to bolo predtým, keď to porovnáš s týmto súčasným stavom. Čo sa deje vlastne? Prečo tá Európa nejakým spôsobom zaostáva, že nedokáže držať možno dých s Čínou, s Amerikou, s Ruskom, teda s Ruskom asi nie, ale minimálne s Čínou a s týmito novými, s Indiou, inými krajinami. Čo by sme mali urobiť, čo zmeniť, aby tá Európska únia naozaj aby sme napredovali a boli naďalej lídrom vo všetkých oblastiach, nielen možno keď si spomenul Rusko, tak sme mali ako keby pocit, že my to nejako dokážeme, prevalcujeme, zvládneme alebo zvíťazíme. No, evidentne nie sme schopní ani zásadne zastaviť alebo oslabiť Ruskú federáciu. No, ale to nehovorím teraz pre nejaké porovnávanie alebo cítenie, ale veľa sa zmenilo. Ja som bol vyjednávač a potom komisár od roku 2004, teda od 1. mája, teraz je výročie, 22 rokov už vyrastla nová generácia. Ale toto nie je len o generácii. Do procesu po rozšírení únie prišla konštitučná zmluva, alebo teda neúspešná ústava pre Európu, ale z nej sa vyvinuli Lisabonské zmluvy, alebo v rámci jedného názvu Lisabonská. A tam sa prerozdelili niektoré úrovne rozhodovania. Je to aj celkovo inovovaná zmluva. A je taká tendencia pre niektorých možno pokušenie centralizovať ešte viac tú moc v Bruseli, lebo keď nám niečo nejde, no tak niektorí volajú... Prosím? Že silou to chceme pretlačiť, keď nám niečo nejde. Áno. Namiesto toho, aby rozumom, alebo tým, že hľadáme viete, viac hlav, viac rozumu sa u nás hovorí. A niektorí zase povedia tak celkom cynicky, ale pravdivo, viac hlav, viac kapusty bude. Podľa toho, čo je v tej hlave. Hej? No. Takže tie danosti, ktoré spomínam, že rozum a svedomie, to sú tie hodnoty, na ktorých únia bola postavená. Ona by nebola možná medzi nepriateľmi. Veď v každej generácii Nemci si vyzabíjali s Francúzmi milióny ľudí. To je neporovnateľné s dnešnou situáciou na Ukrajine, ale predsa ideme tým smerom, tou líniou a nedaj Bože, alebo teda mnohí hovoria, že môže byť horšie, z toho vznikne tretia svetová vojna, lebo dve vyšli z Európy. Ako my vieme, ako to urobiť, hej, Európania, nešťastníci, hej, tie generácie predtým. Ale tá naša by mala pamätať, poučiť sa a teda konať inak. To, čo chcem povedať, zmenili sa zmluvy a zmenili sa ľudia. A ľudia pri najmenšom v tom, že tam už nie sú pamätníci alebo tí, ktorí zažili vojnu, tá generácia sa posunula, ale oni už sa ani nepýtajú tých starších, alebo teda necitujú, ako som hovoril, Adenauera alebo Schumana, čo je Európa, ako ďalej s Európou. A do istej miery sme zlyhali tým, že sme nepomohli alebo nedokázali pomôcť a predísť vojnám na Balkáne,
ktoré boli konzekutívne, postupné, ale veľmi krvavé v čítaní genocídy. A ani tej vojne na východe, keď to poviem, pretože najlacnejšia politika aj v zdravotníctve, vy tomu rozumiete, je prevencia. A nie je len najlacnejšia, ale aj najľudskejšia. Predísť. A ten otcovský... A dalo sa tomu predísť? Dalo sa tomu predísť? Áno? Dalo, lebo zatiaľ, ale to je tiež otázne, pozrite, Británia, veľká krajina, odišla z Únie, zatiaľ je európska integrácia atraktívna. Hlavne pre tých, čo tam nie sú. A tí, čo sú tam, tak zrazu už majú pochybnosti a skepsu, no ale to vyplýva z vnútorného stavu. To nejde z klímy alebo z nejakých takých emočných procesov, pretože Európska únia nefunguje dobre. Robí to, čo nemá, nerobí to, čo má a čo robí slabo. No, vy ste aj naznačili tam niektoré témy typu konkurencie, schopnosti. Ja som bol pozvaný ako komisár tu zo Slovenska, malej krajiny, ktorú mnohí nevedeli odlíšiť. Hej, od Slovenska. Slovinsko, a ešte vám pripomínam, že v Chorvátsku sú 2 regióny, ktoré sú Slavónsko, východné, západné Slavónsko. Takže pre tých na západe to je džungľa, ale áno, z tejto krajiny vybudovať MIT v Európe. MIT je dobrá značka, 160 rokov, jedna perfektná inštitúcia na štúdium a inovácie v Spojených štátoch. Niektorí sa mi tak akože uškrňali, niektorí kritizovali, že čo zase Brusel. No po 2 rokoch úsilia v roku 2008 vznikol EIT, alebo Európsky inovačný a technologický inštitút, ktorý síce má sídlo v Budapešti, ale to je len administratíva, ale v skutočnosti zahŕňa celý kontinent plus partnerov zo Silicon Valley a z Izraela a z ďalších krajín, ktorí sú zorganizovaní v tzv. Vedomostných a inovačných spoločenstvách a riešia ťažké témy typu inovatívna energetika, klimatická zmena, digitalizácia, potraviny, zdravotníctvo, ktoré potrebuje celý kontinent, nielen Nemci alebo Francúzi. A tento inštitút spája vyše 2600 partnerov, to znamená univerzít, a výskumných centier a firiem. Ale zo Slovenska je tam podpremierná účasť. No ale to len poznámka pro domo. Zároveň som tým chcel povedať, že my potrebujeme inovácie a inovatívnu mentalitu, myslenie vo všetkom, aby sme za menej urobili viac, alebo lacnejšie, alebo rýchlejšie a samozrejme na vyššej pridanej úrovni. Toto bola Schumannovská idea. Vytvoriť niečo, čo v Európe nikdy nebolo. Historicky. Tisícročia. A máme to 75 rokov od Schumannovho plánu. Aj v politike je potrebná inovácia. A samozrejme v ekonomike a vo všetkých technických oblastiach. Čiže je to že je to inovácia, ktorá tak vlastne tu, že Európa nestíha, nestačí dýchom, že teda nerozvíjame tú inováciu dostatočne. Nerozvíjame dostatočne a najviac to samozrejme závisí od tých ľudí vpredu, kade nás vedú a čo dávajú. A Janko, ešte jedna otázka, lebo keď ťa tak počúvam, stále neviem prečo, ale oprav ma, alebo povedz mi, že už dosť, ale veľmi zaujímavé to hovoríš, ale otázka je, že čo sa týka napríklad tej vojny a tej aj relatívne kritiky Európskej únie, ktorú si teraz spomínal, nie je to retorika aj Roberta Fica v súčasnosti, že on vlastne takisto hovorí, že urobila Európa chybu, mali sme nejakú robiť prevenciu, mali sme viac bojovať za ten mier, takisto kritizuje Európsku úniu. Aký je tvoj napríklad rozdiel, čo sa týka teda tej globálnej politiky, ktorú presadzuje Robert Fico, napríklad terajší premiér, a to, čo si spomínal ty tou tvojou skúsenosťou aj v Európskej únii a ešte vtedy, keď tá vojna tam nebola a do Ruska sa dalo aj cestovať a možno aj stretnúť Putina nie ako vojnového zločinca. Áno. Tak trošku by som korigoval jeden taký historický výrok alebo výraz, že keď dvaja hovoria to isté, nie je to isté. Skôr podľa toho... Pýtal si sa na Putina niečo iné, ako sa máte, teda predpokladám, že to nebola otázka, tak, ako sa máte. Nepamätám, či taká otázka zaznela, ale opakujem, že to bol konštruktívny rozhovor a
a končil akoby pozvaním, otvoreným pozvaním do budúcnosti. Ja toto preto aj spomínal, lebo mne nie je jedno, čo sa deje na východe. A teraz východ beriem ako celok, nielen, že Ukrajina odtiaľ potiaľ, alebo Prešovský kraj, odkiaľ som odtiaľ potiaľ. Nie, veď ľudia trpia. Lídri odídu. Putin zomrie. Zelenský tiež je, viete, už presluhujúci. Nechcem sa nikoho personálne dotýkať, ale lídri sú prechodní, ale národy prežívajú, zostávajú ďalej. Ale po tých lídroch má zostať dedičstvo. Alebo lepší stav, než zdedili. Nie je morálne, keď otec necháva synom, deťom zaplatiť jeho faktúry, nedaj Bože, alkohol. Ale sú takí otcovia, hej? Ako príklad to hovorím. Keď zadlžujeme vlastné deti, vlastné generácie, čo prichádzajú, tak to nie je dobrá politika. To je stav Slovenska. To isté platí pre Európu. Dokonca pre Európsku úniu, ktorá už sa začala zadlžovať kolektívne. To znamená, my netvoríme, my konzumujeme a niekedy je dobre si požičať a obstarať, ja neviem, bývanie alebo čo, ale to musí byť premyslené, rentabilné, zodpovedné. No a to odlišenie, aby bolo jasné. Ja som za mier, považujem to za primárnu hodnotu a zodpovednosť každého politika. Áno, každého človeka, občana. Ale to, čo nevidím, sú skutky toho typu, že by to viedlo k mieru. Tak keď si rozumeli s Orbánom a hovorili o mieri, mali ponúknuť niečo. Teraz majú aj ďalšieho do partie Andreja Babiša. Ja si želám, ale aj viem predstaviť, že by stredná Európa, ktorá si pamätá komunizmus, ktorá si pamätá inváziu, okupáciu, ktorá je blízko frontovej línie, ktorá tu má na každej ulici alebo inštitúcii utečencov, ja ich stretávam dennodenne, tak príde s riešením, aj keď ho nevie presadiť, lebo nemá tie svaly spomínané, ani finančné, ale dobrá myšlienka je ako semeno, ktoré zarodí. A presvedčí tých silnejších, dokonca aj biznismenov, dealmakerov, ale to sa oplatí. Mier sa vyplatí, aj ekonomicky, finančne. No len nepočuť ani jedno takéto nejaké uznesenie, nejaký návrh, že by nejakú konferenciu. Ale to nehovorím teraz len na prázdno. Ja sa o to usilujem, pracujem na tom. Bol som moderátorom viacerých diskrétnych stretnutí medzi Rusmi, Američanmi a Európanmi, ktoré prebiehali, aj sa ešte konajú. A tam neprišlo k dohode alebo k nejakému záveru, ale človek môže vidieť tú mozaiku aj rozmanitých názorov, aj rozmanitých záujmov, dokonca až protichodných. Ale keď vidíte tú mozaiku, tak môžete, ak máte tvorivého, konštruktívneho ducha, nájsť aj cestu ako východisko z toho marazmu, z toho chaosu, ktorom sme, a teraz po útoku na Irán je to už totálne, lebo už nikto nikomu neverí, už sa riešia iné veci a všetci na to doplácame a ako by nebolo konca. Ale koniec, alebo teda východisko existuje. A nechcem spomínať rozprávku, kde malý chlapec povie pravdu o kráľovi, ale aj malá krajina môže priniesť pravdu a tým aj cestu k pravde, ktorá všetkých oslobodzuje. Buď od klamu, alebo teda konca od vojny. Janko, to, čo rozprávaš, sa naozaj veľmi dobre počúva v tom, že takýto hlas, by som povedal, že chýba dnes od predstaviteľov krajín. To hovorím v dobrom, lebo namiesto takých slov, ktoré by aj upokojovali situáciu v krajine, tak premiér pomaly každý druhý deň rieši na tlačovke samých seba. Oni riešia samých seba, už 2,5 roka riešia samých seba, svoje veci. A takýto hlas, ktorý by zaznieval, že poďme riešiť naozaj, lebo toto tu je existenčná vec aj pre krajinu do budúcnosti, pre naše deti. A na tú našu malú krajinu sa, by som povedal, na tú Európu, lebo to treba povedať, že aj to je celá Európa, aby som povedal, alebo celý svet sa za pár rokov vzneslo veľmi veľa kríz, lebo tu naozaj teraz je tu vojna na Ukrajine, prišiel tu COVID, teraz tu je aj problém s ropou z jednej strany, z druhej, že proste s energiami je to veľmi veľa vecí naraz. Ľudia sú unavení, to je na nich vidno, že sú unavení. Sú, keď sa baví s ľuďmi, že už politiku nesledujú, sú unavení, lebo sú väčšie hádky, škriepky jedno s druhým. A tu by podľa mňa dnes mali zaznievať hlasy tebe podobné, vieš, že proste tú situáciu upokojovať, lebo podľa mňa nikto na tomto svete nie je, kto by nechcel mier.
len každý má pod tým slovom mier niečo iné, že či to nepomôže napríklad Putinovi, že sa na chvíľočku pokojí situácia, či on nenaberie silu a nebude ešte viac na Európu zaútočiť, lebo sú hociaké hlasy, ale hovorím, že dlhodobo sa takto nedá fungovať ani Európe. Vôbec lebo ona sa na konci dňa, ak takto bude fungovať, že sa rozháda na aj to, čo podľa mňa robí náš pán premiér, je nejakým symbolom toho, že možno to chcel urobiť, takže by sa tá Európa rozpadla. Ja neviem, nechcem hodnotiť za neho, ale tá jednota pre ten spoločný cieľ, aby sme presne to, čo si aj ty povedal, že inovácie, rozvoj tej Európy, to, čo chýbalo, lebo ja mám tiež pocit, že naša generácia už len konzumuje a netvorí. Netvorí, naozaj, že netvorí. A tvoríme si obrovské doly, ktoré budeme musieť na konci dňa zaplatiť. A je dobre počuť takýto hlas, alebo naozaj som to ja za seba poviem, že dlho nepočul takýto názor, že čo teraz si prezentoval ty, že stále sa prezentuje len také rozdielovanie spoločnosti. Ty si to teraz vôbec nehovoril teraz na nikoho, ty si to pekne spojil, lebo ten cieľ má byť spoločný náš. Ja si myslím, že ten európsky priestor je náš jediný, ktorým my sme mohli fungovať. Aj ten cieľ má byť spoločný, aby sme tú krajinu na novo naštartovali aj celú Európsku úniu. A ďakujem ti za to. Naozaj to bolo veľmi silné, čo si teraz povedal. A ak môžeme teraz prejsť do tej celkovej tej situácii vo svete, my sme teraz, poviem, že sme noví, predstavitelia KDH alebo noví politici, ale častokrát ty si bol aj minister dopravy, aj si bol človek, ktorý si bol exekutíve, riešil si veci, ktoré boli naozaj, že veľmi veľa si pomohol aj rozostávaním krajiny, že častokrát nám hlavne politici Smeru, teraz tu dostávame pomaly každý týždeň alebo každý mesiac, že KDH na čele s tebou zablokovalo výstavbu diaľnic, že všetko už mohlo byť, len ty si to zablokoval, alebo tvoje rozhodnutie. A ja som počul tvoje vyjadrenie, ale ja si myslím, že v mediálnom priestore by malo zaznieť, ako to celé vlastne bolo, aká tá skutočná pravda bola. Už mi to pripomína, také na východe to hovorili, že za komunizmu bolo lepší. No, mlieko bolo za 2 koruny, ale dávalo sa aj prasiatkam, lebo bolo veľa. Bolo lacné a bolo spolichlorbyfenylmi. Preto máme toľko rakoviny, ako iní nemajú. Chcem to dostať do tej reálnej polohy, lebo áno, propaganda funguje a žiaľ pre mnohých ľudí, ktorí nerozmýšľajú, neporovnávajú, nepamätajú, je to účinné, ale zároveň je to toxické. Klamstvo človeka neoslobodzuje, ale veľa ľudí žije v tom klame, že Figel zastavil diaľnice. Ja keď som prišiel do tej koalície, tak som sa stal ministrom dopravy preto, lebo som chcel, aby KDH bolo aj o chlebových témach. A tak, ako by nebolo koho, respektíve to nechcem raz už detailizovať, zostalo to na mne. A bol som teda podpredseda vlády a minister pre dopravu, telekomunikácie, pošty, regionálny rozvoj, výstavbu, cestovný ruch. Obrovské portfólio, 15 štátnych firiem, vyše 50 000 zamestnancov, veľký rozpočet, ale aj tak mali na to, čo potrebujete v takej agende, kde máte železnice, 3 firmy, diaľnice, cesty a tak ďalej. Takže sme museli rozmýšľať a konať zodpovedne a okrem toho sme zdedili vtedy po finančnej kríze a po vláde Roberta Fica deficity na úrovni medzi 7 a 8%, tak si nejak pamätám, to 2 roky boli. Aj objektívne ťažké, celosvetovo, ale aj tu sa tak gazdovalo, jak to už poznáte. A preto bolo treba rozmýšľať, ako vrátiť Slovensku na zodpovednú cestu, napríklad využitím eurofondov. Na našich peniazí z Bruselu, ktoré nám patria, sú najlacnejšie, kde štát len dodá, väčšinou vyšlo o 15%, ale tých 85% dostaneme. No, PPP projekty by mali byť výhodné, rozumné, ak sú takými, ale tie naše sa ukázalo, a objektívne, nie že Figel hovorí, ako protiústavné, predražené a podvodné. To podvodné potvrdilo vyšetrovanie zo strany policajného zboru, lebo podvodom vláda rozhodla o tom, že sa to oplatí. Predražené to ukázal vývoj, keď sme potom rozbehli napríklad na D1 na tú diaľnicu medzi Martinom a Prešovom, tak úspora len na betóne a asfalte bola vyše 2 miliardy eur. To sme neukradli deťom, ale vrátili, čo Robert Fico už podpísal, alebo jeho vláda. Podpis bol od ministra. Tie balíky boli 3.
a ešte protiústavné, to povedal ústavný súd, nie ja, tým, že s pozemkami bolo narábané v rozpore s ústavou, s pozemkami pod diaľnicu, to vyvlastňovanie. Teda iné PPP, než má byť. A tá realita znamenala 3 balíky, kde koncesionári súťažili a potom dostali možnosť. Ja som zdedil už druhý balík, ktorý sa nazýva Pribina, cesta medzi Nitrou a Tekovskými Nemcami a časť úseku je pri Bystrici. Je to vyše 50 kilometrov. Rozpracovanú tak, že už to bolo možné len dokončiť. A ešte sme tam vynegociovali nejaké úspory 70 miliónov a zjednodušenia, pretože viete, západný koncesionár, francúzska firma si luxusne fakturuje. Násobne, viacnásobne oproti našej NDSK alebo firmám. A to je zmluva na 30 rokov. To platí a budeme platiť a deti budú platiť 30 rokov. Tá diaľnica, ktorá mohla byť urobená, lebo boli najlepšie pripravené úseky pre operačný program doprava, nás vtedy v 11. roku, keď bola spúšťaná pred Dušičkami, pre Všechsvetými, vyšla na 130 miliónov splátky ročne plus inflácia. Každý rok, 30 rokov toto splácame a budeme splácať. Si predstavte si také peniaze. To je ktorá cesta do Banskej Bystrice? Nie, tá od Nitry, od Tekovskej Nemce. Len ten úsek? Ten úsek, hej, a trochu pri Bystrici, Banskej Bystrici. Pretože to je tak, hej, tá dohoda je, že súkromník zafinancuje, postaví a potom udržiava 30 rokov, ale štát 30 rokov platí a samozrejme po 30 rokoch to má v rukách. No ale infláciou tá čiastka úžasne narastá. Keďže vtedy nebolo dosť financií a bolo celkovo finančná kríza vo svete, to financovanie je veľmi vysoké. V niektorých z tých balíkov bolo cez 9%. Kto si zoberie požičku? Úrok, áno. No, povedal by som, že to je až zdieranie, ale také je podpísané. Ale aby som ukázal aj ľudskú tvár, aj takú, by som povedal, potrebnú pre tú jednotu, čo si spomínal, ktorá tu chýba na Slovensku, tak som ako jediný minister v dejinách Slovenskej republiky, tejto modernej, pozval všetkých, a teda aj opozíciu, na otvorenie cesty, pretože som to považoval za veľké dielo, významné dielo, potrebné aj ukázať túto ako keby spoluprácu, že niekto začne a niekto dokončí dielo, veď to tak chodí pri tých 3-4-ročných stavbách. Tak prišiel aj Robert Fico a bol vďačný, že bol prizvaný. Ja som bol kritizovaný aj premiérkou Radičovou, že čo to za divadlo. Bol som presvedčený, že toto je cesta k inej kultivácii a kultúre vzťahov aj v politike. Oni teraz otvárali Višňov, ja som ho dával do súťaže, ešte keď som bol minister, nikoho nepozvali, tam sa pokorčuľoval, sami si to nejako tak otvorili a majú teraz zatvárajú, lebo 2 týždne budú opravať. No. Potom bol prvý balík, ten bol najdôležitejší a ten viedol od Martina až po Prešov a ten bol zablokovaný pre jeden úsek, ktorý potreboval európske povolenie pre životné prostredie a to je Turáň-Hubová. Dodnes nie je ani vysúťažený. Ten úsek je veľmi drahý a je teraz tak predražený, že ľutujem deti. Naozaj ľutujem, že to budú platiť, pretože sa ministerstvo rozhodlo ísť takzvanou tunelovou cestou. Oni idú do zeme, namiesto toho, aby išli podľa rozumnejšieho variantu údolného, ktorý bol rozpracovaný, kde je už aj privádzač, ktorý stal oveľa menej. A dokonca som 20. januára 2012, vlastne predtým, než som musel odísť z funkcie, keďže nás vtedy Kočnerovi konzultanti povalili, dohodol s komisárom, ktorý bol u mňa na návšteve, volá sa Janez Potočník, komisár Európskej únie pre životné prostredie. Mali sme aj tlačovku a je to na písme, že vykonáme isté kompenzačné opatrenia pre životné prostredie, aby sa tento údolný variant mohol uskutočniť. A mohla byť súťaž už v roku 2014. Už to mohlo byť. Ale prišiel, viete kto po mne? Počiatek, ktorý nikdy ministrom nemal byť. Dostal žltú kartu za podvod s konverziou koruny. Ano. Potom sa stal ministrom
v rezorte, kde sú veľké čísla. No a tak to aj vyzeralo potom. Doteraz sa neurobili nič s tým úsekom. Bude predražený. A hlavnú stanicu, ktorú som vo forme filiálky alebo na mieste filiálky dal vysúťažiť, zrušil, že to Európska únia nezaplatí, čo by som mal veľké pochybnosti, ale nechcem už sa vrácať do minulosti. Ale nič lepšie neurobil. Tým myslím minister Počiatek, hej, že keď niečo neurobím, urobím lepšie. Lacnejšie, výhodnejšie. No, takže sme zrealizovali ten balík preto jednotlivo, lebo by sme doteraz čakali, či nám Európska investičná banka dá peniaze, lebo tak bol ten balík zadefinovaný, že EIB dá miliardu. A EIB povedalo, počkáme, keď nebude ekológia splnená, nedáme. No a tak sa čakalo. A ja som nechcel čakať. Tak sme stavali. A ešte vám dopoviem, že druhý balík bol, tretí v poradí, číslo 3, bola tzv. Žilinská diaľnica, 25 km čítanie Višňového. Tam sme rokovali o PPP dokončení, lebo tam vyhral jeden s jedným, sám, nemecká firma. A ja som mohol uzavrieť to, čo minister Vážny pripravil, alebo odmietnúť. Tak som si povedal, že ideme rokovať. Keď sa zlepšia parametre ponuka, môžeme to uzavrieť. PPP nie je zlá forma, ak je dobre nastavená. A tak sme zlacnili o 24% vynegociovaný balík, čo bol balík na úrovni vyše 8 miliard. Tak už si odpočítajte rovno, o koľko sme ho zlacili. Hovorím nie o korunách. O eurách. O eurách. Na 30 rokov. No ale keď sme to predložili vo vláde, čo už som bol na konci tých rokovaní a pred podpisom, tak to Richard Sulík navrhol zrušiť, pretože keď sme zastavili PPP prvý balík, kde asi oni mali nejaké záujmy, ale ten sa nedal ani realizovať, opakujem, tak rovnaký osud s tým tretím. Takže ja som nič nezastavil. Naopak, aby som to uzavrel, to je dlhá téma. Za rok a pol, čo som bol minister, tak som do výstavby dával 54 kilometrov nových úsekov za rok a pol a do užívania 72 kilometrov diaľnic alebo rýchlostných ciest. Ak to prepočítate na jednoročné alebo menšie obdobie, ťažko nájdete rýchlejšiu výstavbu alebo úspešnejšieho ministra. Ja by som chcel ešte, lebo veľmi veľa tém sme otvorili a širokých tém, to by si zaslúžilo každá jedna samostatnú reláciu, ale ty máš obrovské skúsenosti naozaj ako eurokomisár z tej európskych vecí aj ako teda minister dopravy, ale na záver možno poďme ešte k takej tej téme politickej, možno aj víziovej pre KDH. Ako vnímaš konzervatívnu politiku vo všeobecnosti na Slovensku? Vidíš tú rozdrobenosť, že máme tu na viaceré subjekty, vidíš tu rôzne nejaké prúdy. Ako vnímaš aj ako bývalý predseda KDH budúcnosť kresťansko-demokratického hnutia, všeobecne konzervatívnej demokracie? Možno aj tak skús nám povedať víziovo pred nastávajúcimi parlamentnými voľbami, ktoré budú onedlho. Aká je predstava Jána Figela, že čo by sa malo udiať, ako by to malo vyzerať a daj nám aj nejakú takú cestu podľa teba, že my mladí konzervatívci, čím máme byť, alebo ako sa máme v tomto svete, ktorý je naozaj nestabilný, hýbať? To je na ďalšiu reláciu alebo stretnutie. Poprvé mám istý problém s tými pojmami, lebo nemáme ich presne zadefinované a pre mnohých bol v svojej doby Ježiš Kristus liberál, lebo porušoval vtedajšie pravidlá, úzusy. Pri studni sa rozprával so ženou, cudzou ženou, Samaritánkou, pohankou, pýtal od nej vodu. Proste porušil niekoľko princípov, pravidel tej doby. Ešte poviem jeden taký moment, že jeden grécky filozof Celsus napísal také pojednanie proti kresťanom v 2. storočí, že narúšajú alebo likvidujú konzervatívne hodnoty a kultúru helenistickú tej doby.
Potom ho Origenes za to kritizoval v ďalšom storočí a preto máme ten záznam. Takže oni sa cítili, tí helenisti, ako konzervatívci. A kresťania boli liberáli. Za tých, čo narúšajú alebo obracajú, narúbi niečo. No, a po tretie máme tendenciu napríklad pápeža Františka označiť tak, pápeža Benedikta inak. To značkovanie nás už v princípe delí, ale hlavne nezjednocuje. A čo chcem povedať, je, sme málo jednotní, ale tá jednota nemôže byť ani proletárska, ani bolševická, ani nejaká taká iluzórna alebo povrchná. To má byť jednota okolo pravdy, lebo pravda nás oslobodzuje, inak žijeme v klame a v divadle, ale život nie je divadlo, to je jedno predstavenie a koniec. Nechcem to zjednodušovať. Ale pravda je dôležitá, bez tých nálepiek alebo adjektívov. Pravda existuje. A zároveň ona sa nachádza v jadre, oslobodzuje nás, po druhé nachádza sa v jadre spravodlivosti a veľmi súvisí aj s dobrom, spoločným dobrom, ktoré by malo byť cieľom každého. Od prezidenta až po starostu najmenšej obci. Čiže ak to rozumiem dobre, ty teda ten politický vesmír nedelíš na nejaké konzervatívne, liberálne, ale na tých ľudí, ktorí hľadajú dobro, ktorí hľadajú spravodlivosť a nejaký verejný záujem a tých, ktorí skôr riešia vlastné ego? Alebo ako by sme to povedali? No, nebudem veľmi autentický, keď poviem, že strom poznať po ovoci a človeka po výsledkoch, po skutkoch. Slova môžu byť niekedy falošné alebo zdanlivé a jeden múdry filozof, starý Konfucius, povedal, že keď sa mení zmysel slov, býva ohrozená ľudská sloboda. My keď si už nerozumieme v pojmoch, lebo sme si onálepkovali a možno ale ani nezadefinovali ich význam, tak máme chaos, Babylon. A hovoríme slovensky všetci. Babylon nie je o mnohých jazykoch v princípe. Je o tom, že si ľudia nerozumejú, lebo iné chápu a nemôžu dostávať alebo urobiť niečo, čo je náročné. Deštruovať je ľahké. Máme také strany. Hej? Rozházať kocky. Rozbiť vládu. No, pravica je toho obeťou alebo výsledkom a považujem to za tiež veľkú lekciu. Kresťanská demokracia má byť autentická. A to je veľmi náročné, lebo vychádza z princípov, ktoré sú osvedčené, historické, morálne. Medzi nimi sú aj nemenné princípy, chápanie človeka, dôležitosť rodiča vo vzťahu k deťom, manželstvo, rodina. Je ich niekoľko, ale sú zásadné a základné. A keď máme jasno v základoch, tak potom môžeme stávať to, čo som trošku nazval spravodlivé Slovensko. Pamätáte, keď bol Jan Kuciak zavraždený s Martinom, tu boli demonštrácie, až sa mi nechcelo hovoriť za slušné Slovensko. Za slušné. Jak málo, aké malé kritérium, nízke kritérium, lebo slušnosť sa dá zahrať. Slušnosť je pozdraviť sa, ponúknuť. Ale spravodlivosť je úlohou štátu, štátnej moci, tých, čo majú moc. Hej? Zároveň spoločnosť má byť solidárna. Toto položilo komunizmus, aj v Poľsku napríklad. Solidárnosť. Ona existuje, ale treba ju prejaviť. Prečo milosrdný Samaritan je viac hodnotený alebo citovaný, ako bol vzdelaný levita alebo vzdelaný kňaz, ktorí prešli popri zranenom. Ukáž solidaritu tam, kde si, v tej chvíli, ktorú žiješ, lebo zajtra nevieš, či budeš. A po tretie, to rozvinutie Slovenska, veď my sme v strede Európy. To je taký priestor, keď prečítate Milana Rufusa, hej, znám jedno hniezdo, rád ho mám. Byť v strede to neznamená, že máme problém, lebo veľký východ, veľký západ. Byť v strede to je svorník, to je centrum. Počnú s mentalitou, komunikáciou, spolupatričnosťou. A na to treba aj veľkodušnosť, ale aj schopnosť spájať. A začiatok je doma. Ja nemôžem spájať druhých, keď doma je zvada alebo divide et impera. A o toto by ste sa mali usilovať ako kresťanskí demokrati, lebo iní to sotva budú rozumieť, takejto reči, ale tu nejde o reči, tu ide o
o výsledok, ktorým je náš život neopakovateľný, jedinečný. A hovorím, že môže byť lepšie, keď KDH bude zvládať svoju historickú úlohu, pretože ono vyrastlo na zápase o identitu, o autonómiu ešte v minulom storočí, potom o slobodu na podzemnej cirkvi, no a potom o spoločnú Európu so Slovenskom. To len preto hovorím, že... Čiže úlohou KDH je spájať. Poprvé spájať, ale opakujem okolo pravdy, spravodlivosti, spoločného dobra. A jedno z víťazstiev, ktoré mám rád, aj keď bolo zaplatené veľmi vysoko, alebo citát, ktorý vám poviem, je od Martina Luthera Kinga. To bol vodca, pastor za slobodu v Amerike, alebo teda rovnosť v Amerike presnejšie, proti segregácii Afroameričanov. V 68 rokov zastrelili, ale jeho ovocie je viditeľné, pretože už mali aj afroamerického prezidenta. Proste tá segregácia skončila, niekto môže byť proti nej, teda aj dnes sa správať inak, ale jeho heslo bolo: my vás získame na svoju stranu a naše víťazstvo bude dvojnásobné. Z toho mínus, z toho oponenta, urobiť spojenca znamená, otočili sme hodnotu dvakrát, z mínus na plus. A spájať pre dobro je náročné, ale zároveň veľmi potrebné a vznešené. Málo kto to v politike robí. Schuman a Adenauer to dokázali a mnohí iní. Budovať Slovensko znamená budovať predovšetkým pokoj medzi ľuďmi dobrej vôle. To znamená, existujú aj iní zlovoľní ľudia. Existujú aj nič nerobiaci ľudia, to už len pridávam, ale musíte byť tou aktívnou a hlavne tvorivou menšinou. Celé dejiny sú charakterizované tvorivými menšinami. Nie je problém, keď nás je menej. To nie je o percentách. Problém je vtedy, keď nie sme tvoriví. Neponúkame riešenie, ktoré nikto iný nedá alebo neponúka. A ako náhle to robíme, mnohí sa pridajú. Mnohí. A zrazu je revolúcia, lebo všetci chcú slobodu. Krásne slova. Pre mňa bol tento rozhovor veľmi obohacujúci. Neviem väčšiu symboliku tomu dať, ako že dnes, keď natáčame tento podcast, je 30 rokov od vraždy Roberta Remiáša, ktorý bol symbolom vlastne takého divokého mečiarizmu. Ty si s tým zažil svoje. Ano. Takže ja ti za dnešný podcast, za diskusiu s tebou veľmi pekne ďakujem. Chcem ti vyjadriť naozaj náš rešpekt za všetku skúsenosť, ktorú máš, za to, čo si urobil nielen pre KDH, ale pre Slovensko, pre Európsku úniu. A prajem ti do tvojich ďalších rokov všetko dobré, hlavne zdravie, a dúfam, že sa tu budeme vidieť častejšie, pretože tých tém, ktoré si otvoril ty, bolo strašne veľa a mne to dávalo veľmi veľa na tieto témy s tebou diskutovať. Ďakujem veľmi pekne. Janko, keď môžem ja Peťa doplniť, bolo to veľmi obohacujúce a veľmi sa mi páčil ten tvoj vizionársky pohľad na to, ako by mala vyzerať krajina a ako by mala vyzerať budúcnosť aj možno Slovenska a Európy. Ďakujem ti za to a prajem ti pokoj, ak vravíš, aby sme za Slovensku zavrali pokoj, aj tebe prajem ten pokoj, zdravie a ešte energiu nám mladším odozdávať svoje skúsenosti. Áno, tak už len dopoviem, že áno, ten pokoj je ovocím spravodlivosti, on nie je od počasia alebo sezóny. A v jadre spravodlivosti je tá pravda, o ktorej som hovoril, že nech nás spája. Možno náboženský, ale zároveň veľmi dôležitý historický obraz je Golgota s 3 krížmi. Neviem, ktorý je náš, či ten ľavý, či pravý, ten kajúcnik, alebo ten zatvrdlivý, ale v strede je nevinný a pravda ukrižovaná a zároveň on je víťaz. A toto je symbolika, ktorú vidíte aj na slovenských znakoch, na slovenskej kultúre, dejinách. Ona nech nás aj tak inšpiruje, aj usmerňuje alebo orientuje, ale hlavne aktivuje do toho, čo je potrebné tu a teraz, v tomto roku, v tomto čase, keď je nedostatok porozumenia, jednoty, ale hlavne takého zmyslu pre spoločné dobro, pre pravý pokoj, pre rozvoj, ktorý je naozaj rozvojom a nie ideológiou. Tak nech sa vám to darí a možno aj dovidenia, alebo keď treba, tak som na blízku.
Ďakujeme veľmi pekne. To bol podcast s Jánom Figalom. Vidíme sa na budúce.